Čaute ľudia, dneska vám ukážem dve miesta, kde sa najľahšie levelia títo sprajti a zoberiem si rovno tohto Batmana a ešte vám ukážem môj locker aktuálny. Dobre, to je všetko. A môžeme dať ready. Za mňa sú dve najlepšie miesta na levelenie spriteov. Calamari Canyon a potom ešte Latte Landing. Vyzerá, že nám to ide na Latte Landing. Tak lendíme si tam. Lendím dole a pokúsim sa z Batmana vyleveliť na 5. Podľa mňa na tejto lokácii je dobré, že keď si najete nejaké NPCčko, napríklad tam. Ak si nájdete toto NPCčko, tak vám dákne všetky čestky, alebo proste budete lútiť na random. Len som lednul a už som polovici jednotky. Tu pistolku vždycky zahádzujem, lebo ona je úplne useless. Mám asi menší problém. Ja som si zapnul duo. No čo už. Odporúčam ešte otvárať hlavne čestky. Alebo tie bankomaty. Lebo za ne môžete získať veľa goldov. Za ne môžete dostávať goldy. A fistika. Teba sa mňa, že nemám. Tak si ťa zoberiem. Veľa goldov a tým pádom, keď budete mať 1500 goldov, tak si kúpite napríklad tento Quick Snacks a to vám vyleveli o jeden celý level sprite, takže ja si ho vždycky vylevelím na 4 a potom to položím. Ešte, že sú to boti. To nedopadlo dobre. Spider-Man rukavice. Oni sa toto ináč celkom často spawnujú. Mne sa to asi druhýkrát stalo, že sa mi to spawnuli. Čo je dobré. Už stačí iba ísť tuto. Kúpiť si tieto snacky. To ešte som dneska poriadne nehral, takže takže mám si to vyvinúť tieto dve veci. Lebo chcem ešte poplniť všetko. Ten čas. A zaujímavé ma, koľko som si či mám aj toho gold boss sprite. Nie, nemám. Toho fisha som mal, fish sticka som mal. Nevadí, ja som mal na 2. Ešte aj nový sprite rovno. Jeden dead, ešte druhý je tu. Obidva sú boti. Vyzerá, že mám bodlebička, ale tým, že som tak dlho nehral. Som to hral iba trošku. Vidím tu ešte marknutých hráčov, ináč to nie sú žiadne... Počkaj, idú na mňa. Mám výborný loadout. Ja, že som skončil. Aha, už viem. Títo, ktorí sú tu marknutí, ako keby mali medailonik. Nie je to medailonik, počkaj, tu niekto extraktí, neviem, či som to bol ja. Asi nie. Tak, tí hráči, to nie je hráč nejaký.
Škoda. Škoda, nepodarilo sa mi ho zabiť, lebo mal sprajta, ktorého ja nemám. Fúha. Ale mal aj Batmana, ktorého ja nemám. Mám iba špeciálnych Batmanov. Pomoc! Podľa mňa teraz Calamari Canyon bude super lokácie tiež, lebo tam je tiež veľa čestiek, ktoré sa dajú vylútiť a hneď máš aj vedľa extraktor. No mám, že stihnem nejakých tých ešte špeciálnych spriteov za vymaxovanie spriteov a dúfam, že to dokážem. Si splní aspoň minimálne jedného. Ale vyzerá, že by som to mohol dať. Aspoň jedného. Škoda. Počul som nejakého, ktorý mal už tie Spider-Man rukavice, ktoré si toto vyšľahnul. Aj to je asi taktika tam landiť. Lamo Sprite, let's go. To ešte nemám. Môžem si ho rovno aj prehodiť potom. Jak si kúpim tieto snacky zase. A som zabudol vám povedať, lebo som si to všimol ten mark zase. A to znamená to, že keď niekto ešte v tej friendly zóne, takže ešte keď ešte není zóna, zabije nejakého typka, tak sa markne v celej hre, bude viditeľný. A až potom bude, keď ho zabijete, tak získate od neho Babu Jagu mytickú že vraj. Malia, to som vám tiež chcel dneska ukázať ešte. Sa spawne by mal spawnúť okolo vás nejaký toto sprite čestka. Teraz tá jedna, teraz tu dve sú, kde som si marknul. A tam musím behnúť, lebo tam pôjde veľa hráčov, asi. Si myslím. Podľa mňa možno sú aj zničené. Nie, ešte nie sú. To je nič. Tak toto vyzerá. Chcete ich rovne vykopať. A padne vám nejaký sprite. Tohto tiež neviem, či mám. Je to na random. Bude vám padnúť aj normálny základný sprite, ale aj takýto, aký mám ja. Toho mám, keď je water, tak toho nemám. Má biele. Heal, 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 heal. Fú. Mal tohto sprajta.
tento sprajtuje. Musím to zavolať ešte raz. No way. Teba nemám. $414 do hlavy so zlatou. Toto je oveľa lepšie, ako predtým snajperky. Výborný loot. Výborný.
Yes. To je win. No to je všetko z tohto videjka. Dúfam, že sa vám páčilo a my sa vidíme u ďalšieho videjka. Zatiaľ čau.